Možno vás prekvapí, ale DNA lososa je až na 95% zhodná s ľudskou DNA. Práve z nej sa získava PDRN, polynukleotid, látka, ktorá dokáže naštartovať regeneráciu buniek, podporiť tvorbu kolagénu a výrazne urýchliť hojenie pokožky. A teraz si predstavte, že túto biotechnológiu máte priamo vo svojej kozmetike. Vitaran spojil najmodernejšiu technológiu exozómov na omladenie pokožky na bunkovej úrovni. A ja vám touto cestou rada predstavím dva top produkty, ktoré osobne aj ja už dlhšie používam a som nesmierne spokojná. Jedná sa o Vitaran HP Serum. Je to sérum z lososa obohatené o exozómy a azulén. Exozómy fungujú ako poslíčkovia, ktorí prenášajú účinné látky presne tam, kde ich pokožka potrebuje. Azulén zase upokojuje podráždenie a navracia pleti rovnováhu. Vitaran HP NMN Night Cream je nočný krém z extraktov z lososích spermií, polynukleotidmi a niacinamidom. Využíva moment, keď pokožka v noci najlepšie regeneruje a podáva jej energiu až na bunkovej úrovni. Výsledok? Pleť, ktorá sa nielen cíti mladšie, ale aj reálne funguje mladšie. Vitaran, keď sa veda spojí s prírodou.